4, 3, 2, 1, štart! Bravo, bravo! 5, 4, 3, 2, 1, štart! Milanko, idem! Poď! Beží ti čas. Poď. Tu je. Poď ho. Paráda. Nádhera, nie? Paráda. Čo si môžeš... Dole dojdete, hodinu 50, ak som vravel, presne, no. Ďalší cieľ. Prielom. Fajne, bez vetry, ale hore fučí. Lietajú môžky. Krásne. Dobre, čo zima, teplo? Výborne. No narobili sme sa, vidíš, že takto sa nedá len tak jednoducho. Čau. Prajem vám pekný deň. Predstav si. Osy, čo? Jak sa ti ide? Dobre, to som rád. Vieš čo, z toho širokého sedla dole sme sa válali. Viem si predstaviť. Štefan, drž sa, čauko. Si v zábere. Chlapci, len sa nevešajte mnohí na to lano. Radšej si počkajte. Ahojte, v pohode. Len opatrne na široko nohy, aj dievkám sme to hovorili. Všetky dievky na široko nohy. Pięknie, dobrze się czuję, wszystko dobrze. Tylko numer zgubiłam. Aha. Poď sem, alebo sem. Tik. Hop. Kolo. Počkaj, Nik. Kolo. Od Miňo. Tik. Áno. Poďte tu, chalani. Tak dneska to nemá chybu, hej, počasie ukážkové, špičkové, podmienky dobré, behacie, čiže dnes sa ide celkom obstojne, takže som spokojný a teším sa veľmi, že som tu dneska. Tak, čaute. Čaute. Beží sa dobre, počasie je perfektné a hlavne nie až tak teplo. Že ako fakt dobré bežecké podmienky, aj ten sneh ešte relatívne drží. Radosť bežať. Poďte tam dozadu, poďte. Čaute. Dobre. Podmienky sú v celku dobré, je to udúpané, je trošku sa to akože pod nohami hrabe, keď človek chce urobiť väčší krok, ale myslím, že pre všetkých rovnako. Ináč špička. Poď. Výborne. Sa beží. No, teraz som už išiel na krv, ale beží sa celkom dobre. Konečne je to lepšie ako cez Jakubkovú luku.
sa vydýchať. Drží sa parádne. Taký alpinizmus. A super počasie, nádherné výhľady. Jaj, super. Janko, poďme. Počkaj na stanicu štart či na skalnáte? A podmienky aké sú? Výborné sú podmienky na mladé tela a pekné ženy. Čaute. Čau. Pre mňa dosť krátke, keďže som ultramaratonec, ale ešte jedna časovka by bola a tretia by to už bolo OK. Ale tak som spokojný aj tak s výsledkom. To malo byť tretie miesto, takže minulé v štvrtej, teraz tretí. Tak uvidíme. Dobehol som teda v limite, ktorý je veľmi tvrdý aj vďaka týmto priateľom. Poďte mládenci, ktorí... Ďakujem vám pekne. Podržali ste ma duševne. Podržali ste ma. Čím vyššie nahory, tým sú ľudia úprimnejší. Veľký potlesk, prosím. Generál Josifa Psotku v kategórii muži. Na 3. mieste časom 1:51:46, 0:23:48 Rišo Zvolánek. Na 2. mieste časmi 1:50:20, 0:25:06 Vlado Jabrík. A celkovým víťazom časmi 1:50:33, 0:24:03 sa stáva Milan Madaj.